návrat k sebe. Možno sa snažíš byť pre všetkých, ale zabúdaš na seba. Možno sa snažíš byť milá, chápavá, prítomná pre všetkých naokolo. Ale niekedy, niekde medzi tým zabúdaš na seba. Návrat k sebe nezačína veľkými krokmi. Začína, že sa zastavíš a opýtaš sa, čo teraz potrebuješ. Ak ťa to oslovilo, zostaň tu so mnou. Môžeš ma sledovať, zdieľať a podporiť. A sprevádzam bytosti návratom k sebe. Takže vás všetkých objímam, aj teba, Adri.